Dobré ránko. Postavíme sa. To čo už je toto, že sa nevieme ani postaviť? Sme sa za... Martin? Áno. Martin, žiacku knižku. Jo, hneď ale... rána ma šteluj. Hneď rána ma šteluj. Neviete sa postaviť, pani učiteľke, no? To budeme... Ideme aj písať. Domov no. Ocinovi. Ale pán Šoka... Nech sa páči. Po príchode do triedy sa mi nepostavil. No a dáš to pekne. A dáš to pekne podpísať domov ocinovi. Dobre. Dobré ráno. Dobré ráno. Sadnúť. Dobre. No. Nepotešili ste ma. Vôbec ste ma nepotešili. Poviem, ako je. Na našu písomku ste sa nepripravili. Ja tam nevidela snahu. Trošku, že by ju idem prekvapiť tú učiteľku. Dám dačo do toho trošku. Nič. Nič. Naozaj. No. No. Pomôcky tu nosím, snažím sa, básničky vymýšľam, na tabulu kreslím, mnemotechnické pomôcky, ešte aj vypchaté zvieratka som vám doniesla, nech si môžete ochytať, tak sa potešiť s nimi trošku, aj keď sú mŕtve. Čo mám ešte robiť, povedz? Ty sa vypchaj. Prosím. To už je ozaj drzosť, tak poviem. Veď vás ten smiech prejde. Prejde vás ten smiech. Ideme na písomečky. Jo, Zuzka. Moja milá Zuzka, aký je najväčší vták na Slovensku? Čo si napísala? No? Napísala si, že dosť veľký zlatino, ale najväčší vták na Slovensku je čo? Drob veľký. 3 mínus. 3 mínus bude. Všetky 4 oči, aj tieto okuliare prižmurili, ale za 3 mínus. Filipko, prečo sa volá Rizostrovid Rizostrovid? Že žije na ostrovčekoch? Ďakujem pekne za takú odpoveď. A ja sa tu môžem aj zodrať. Martin. Martin, ty sa tu nerehoc. Ešte aj na dátum napíše, že neviem. Tak ale... To je, že sa nehambíš. Že to sa furt že mení. Sa no. Fakt, to sa furt mení, jak som mal čo... No, Martin, nehnevaj ma. Ideme, domáce úlohy. Deti moje zlaté, ja si tu nebudem drahé krémy kupovať. Aby som tunak nezostarla o 20 rokov pomaly. Ja som si povedala, že kašleme na to, ideme iným smerom. A teraz ťa poprosím domácu úlohu. Nám Zuzka ide prezentovať, som rada, že sa hlásiš takto. Ty si vždy aktívna, Zuzička moja, poď, ukáž, čo je v tebe. Poď moja, no. Príbeh našej Micky. Micky, no, naša to bude Micka, asi mačička. Áno, naša Micka je moja mačička, má ešte 4 životy. Tak to nám nejako nevychádza, ale... Povedz, o čo ja ide, to trošku nechápeme. Micka nám minulý rok vypadla z okna. Ale teda nakoniec to dobre dopadlo. No. A Micka je moja najlepšia kamarátka. Ticho, ticho, no. Poďme, poďme, nech to ide, Zuzka. Poď áno, áno, potom Micku prešiel ocino našim autom. Modré autičko, pekné autičko áno. Máte. Aha. Tu, tu, a, ale potom Micka... aj no, tak, Micka sa má Micka? Dobre. Micka Pánzulka. Sa má dobre. Ticho, a potom Micku Micka, naháňal no. Taký susedov pes Azor. A urobili Azorko. Taký dietku do kožušteka. Dietku do a sme museli dobre. Vymeniť kožuštek a máme. A Micka má. To mi nevychádza. Zuzka, sadka. To je... Micka je moja najlepšia kamarátka. Čia kamarátka. Pekne, Zuzička. Aspoň tá domáca úloha totiž vyšlo. Dobre, ale toto vytesníš z hlavy, kým budeš staršia. Filipko, nerozprávaj sa, ideme k tabuli. Poď. Čo si si ty pripravil pre nás? Filipko, čo to je? Dáky keľský tento, či? To je moja korytnačka Roska. Roska, no. Roska pôvodne mala byť ninja korytnačka. Ale... Nedokázala udržať meč? Moč. Ale... No. Tak som z nej spravil pretekársku korytnačku. Pretekársku korytnačku, hej? No tak to nechápem. Ona normálne vie pretekať, preteká, ako predbehne máčku, psa, predbehne. Počkaj, akože proti iným korytnačkám, hej? Aj zvieratkám. Pes a mačka nie je na korytnačka. No dobre, psíkom, mačka. Slovná presmička. Ja mám rada slovné presmičky, no. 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 Takže, a keď je akože na krátku vzdialenosť, ona normálne aj auto predbehne. No tak ale to chceme demonstrovať, čo ak žiaci? Ukáž nám, ako to funguje tomu. Nechápem, nechápem to. Demonstrovať, no. Demonstruj, no ukáž. A už ticho. Rozi, ide nám demonstrovať, dobre? Rozka, priprav sa, utekaj! Pane Bože, štyri! Keby si rozmlátil to okno. Tak ste to chceli vidieť. No tak.
Farnúť, prosím. A môžem ísť po ňu? Nie, nemôžeš. Čo to je? Pán Školník by mal radosť, asi. Neboj sa, ona sa ti vráti, ak ťa má rada. Za mesiac. Neboj sa. Martin k tabuli. Ale ja už mám jednu poznámku, pani Šilka. Budeš ďalšie dve, keď neprídeš k tabuli s domácou úlohou. Nech sa páči, ďalší žiači. Dobre. Martinko, no? Tak čo ty? Ako? Moje. Toto je môj pes. Volá sa Bobby, ale robí mi strašne zlé. Počúvajte ma, minule vyskočil, ja mám takú poličku v detskej, tam som mal Lego, on tam vyskočil a zožral mi, z tohto lietadla mi zožral jednu, tuto malo ešte také, takú kocku mi zožral. A ja ju potrebujem tú kocku, však ono nebude vedieť lietať po tomto lietadlo. Takže som ho, normálne som musel dať preháňadlo, zobral som ho na vychádzku a on to vykakal. Vykakal to. Martin, a potom som sa tam v tom musel hrabať, som sa v tom hrabal, až kým som našiel tú kocku. A potom som ju už mohol... Martin, toto, stačilo. Toto. Sadnúť žiackú knižku. Martin, toto čo sú za témy? Fekalistické, sadni. Ja neviem, čo sú fekalistické. Hovienko. Bože môj, ešte z toho pesničku správne. Celý svet počuje, nie? O nejakom klistýre pre psa. Nech to odborne nazvem. Nie, počkajte, ale keby som z toho spravil pesničku, dostanem pochvalu? Martin, no tak to ti poviem. Ak z tohto spravíš pesničku, tak ja normálne zjem záchodovú kefu. Dámy a páni, tak to boli Fero Joke, Zuzka Vačková, Filip Túma a Martin Madej.